časopriestore. Najprv ťa chcem poprosiť, aby si poďakoval alebo poďakovala, že si sa zastavila a našla si čas na seba. Môžeš sa teraz pohodlne usadiť alebo si ľahnúť na podložku. Začni vnímať svoje telo v priestore, v miestnosti, v ktorej si. Nechaj ho celé pomaly uvoľniť a spočinúť na podložke. Všimni si, na ktorých miestach sa tvoje telo dotýka zeme a ešte viac ho nechaj oťažieť do tejto opory. Nalaď sa teraz na svoj dých. Cítiš, ako sa tvoj hrudník zdvíha a klesá. Nadýchni sa zhlboka niekoľkokrát vedome do celých svojich plúc a v zápätí pomaly a s plnou pozornosťou vydychuj celý obsah svojich plúc. Všimni si, aké to je dýchať z plných plúc. Pomaly prenes svoju pozornosť do oblasti svojho srdca. Predstav si, ako bosá kráčaš po zemi, zahrievanej jarnými lúčami slnka. Vnímaš, ako sa každým ďalším krokom približuješ k nádhernej bráne. Dobre si ju prezri, ako vyzerá. Táto brána je vstup do oblasti chrámu tvojho srdca, do tvojej srdcovej čakry. Približuješ sa a cítiš pomaly, ako sa stupňuje radosť v tvojom tele. Tak ako sa k nej približuješ a nevieš sa už dočkať, čo bude na jej druhej strane. Vchádzaš do brány a tvoje srdce naplňa náhle silné sprítomnenie. Zalieva ho liečivý kľud. Ocitáš sa v priestore úplného dostatku radosti a spokojnosti. Vnímaš, ako tvoje telo hladí žiarivé slnko. Kúpeš sa v jeho zlatistých lúčoch s vďakou, že opäť v jari naberá svoju silu a je tu pre teba, aby ťa vyživilo a podporilo tvoje ďalšie kroky. Ideš ďalej a pre tebou sa rozprestiera nádherná kvitnúca lúka. Nadýchni sa tej božskej vône, ktorú ti Matka Príroda sprostredkovala spojením všetkých svojich elementov. Rozhliadni sa okolo a pozdrav všetky tie krásne kvety, ktoré vidíš okolo seba. Niektoré z nich vidíš prvýkrát v živote. Sú to tie najnádhernejšie kvety, aké si videla. Vyber si teraz jeden z týchto kvetov a predstav si, ako si k nemu sadáš. Teraz, keď má tvoju plnú pozornosť, si uvedomuješ, že vlastne ešte nevykvitol. Hladíš naň a tvoje srdce zaplňa kľud, pokoj. Pozeráš sa naň tak dlho, až máš pomaly pocit, že sa sama stávaš týmto kvetom. Cítiš, ako tvojim telom hýbe vietor. Tvoje lístky tancujú vo vánku. Tvoje korene sú hlboko v bezpečí zeme. Dovol si spočinúť v tomto bezstarostnom okamihu.
Zhlboka sa nadýchni a ak ešte na pozadí vnímaš napätie či snahu, s hlbokým výdychom ich odovzdaj vetru, ktorý ich v túto chvíľu odnáša preč. Ako si pustila všetko, čo ti viac neslúžilo, cítiš, že kvet, ktorý je v oblasti koruny tvojej hlavy, chce kvitnúť. Začína sa doširoka otvárať, lupeň po lupeni. Cítiš energiu, ktorá začína na vrchole tvojej hlavy a vyťahuje sa hore za lúčmi slnka. Dovol tomu, čo je v tebe a čo tebou teraz prechádza, aby kvitlo spolu s týmto krásnym kvetom a ukázalo sa svetu. Nadýchni do seba vôňu tvojho kvetu. Takto vonia tvoj plný potenciál. Nadýchni túto vôňu do seba, do každej jednej bunky a ulož si ju tam. Naposledy sa spoj so svojím dýchom. Jemné zdvíhanie a klesanie hrudníka. Pomaličky vstávaš a odchádzaš zo záhrady tvojho srdca. Opäť cítiš svoje telo v priestore, v miestnosti, v ktorej si. Cítiš miesta, kde sa telo dotýka so zemou a cítiš aj, že sa niečo zmenilo. Začni pomaly hýbať končekmi prstov a ponaťahuj sa, ak potrebuješ. A keď budeš pripravená, môžeš pomaly otvoriť oči. Práve si sa vrátila zo svojej cesty jarnou lúkou. Vítaj naspäť. Namaste.